Da kedy zo nami z dva mačky je teší jak psa a mačku. Nebo Baľka, my dva na perší raz pohodala hoda. Aj keď sme kareci za kušic do karku, ale ešte znam utrimac. Maťu, tu máš popisku za to, že telo tulavých mačkov nošíš domu. Mňau, ale som čula, že máte nejakého kocúra a prísneho. Hej, máme jedného obezného diabla. Volaše Muro, poď s ním so známym. Toto je moja chyža, tu na neho počkáme. Pekná, tá vy ste bohatá svorka. Mňau, už by ste mohli toto zvere opraviť poškrabané. A co tu taký hluk? Polné misky so zjedzením, pririchtované. Bobaľka zatiaľ sebe ce nevšimnul, bolem na žrenie myšli. Si, ale naozaj je barz veľký. Nie, však povedz rovno, tlustý. Dosť ho bojím, jakú má povahu. Však Icku nemu a zistíš. Co stváraš, mi s lokcom cískaš rovno do líca? Si normálna, či co? Prepač, me šverbelo ucho. A nemeň témy, chod za Murom. Dobre, už je prekonám. To dobre vidím. Čarná mačka v mojim dome. Budem mať smolu. Že skrijem za stoličku, budem splývať. Som sebece všimla. Vypadni ode mne, ty uchyl kocúr. Nekúkajše na mne tak, bo vystrčím pazúr. Spamätačka, kľud. Co si švitorí? Však sa s tebulem chcem spoznať. Ja som pacifista. No co, už sa môžem opáchať, divčátko? Nie, nechajme. Fuj, normálne je vám oku, čujete? Dobre moja, pokračujeme jutre, nič sa nedeje. Pampi, však krásna bacuľatá tvarička, jazyček jemne vonku, cože jej na mne nepáči. Ta boči na ňu taký hr, dako ju ideš páchať, neznám ze. Dobre, mám stres, musím sa najesť. Jutre bude lepší.